Vítajte v areáli spoločnosti Autocar v Ivachnovej. V tomto videu si ukážeme, ako vyzerá proces montáže ťažného zariadenia. Spoločnosť Autocar je na trhu už od roku 1995 a je slovenskou jednotkou v oblasti montáže ťažných zariadení. Denne namontujú až 50 ťažných zariadení na rôzne druhy automobilov. No a svoje pobočky má Autocar nielen v Ivachnovej, ale aj v Prešove a Senci. Zároveň má Autocar aj najväčšie centra prívesných vozíkov. Pozrite sa, aký široký výber je tu k dispozícii, či už takýchto klasických, sklápacích, sú tu aj prívesné vozíky pre kone a taktiež aj rôzne druhy krytých prívesných vozíkov. Okrem toho, že Autocar má široké portfólio prívesných vozíkov s kladom, tak ponúka aj prenájom rôznych druhov prívesov. V predajni Autocar nájdete široký výber rôznych doplnkov a náhradných dielov, či už pre ťažné zariadenia alebo prívesné vozíky. Prvým krokom v procese montáže ťažného zariadenia je to, že prídem na recepciu, ohlásim sa, že som objednaný na tento konkrétny termín. Pani recepčná skontroluje moju objednávku a následne zanesie preberací protokol technikom do dielne. Mojou úlohou je potom už len preparkovať auto z predného parkoviska dozadu k dielni, kde si ho preberú technici. Predtým, ako priveziete auto na montáž ťažného zariadenia, si vyprázdnite kufor. Pri odovzdávaní vozidla mechanik spíše preberací protokol, v ktorom sú zaznamenané prípadné už existujúce poškodenia na vozidle. Montáž ťažného zariadenia trvá do 2 hodín, počas tejto doby môžete ísť niekam preč vybavovať si veci, alebo viete ísť hore do čakárne. V čakárni sú takéto komfortné kreslá, gauče, môžete si tu čítať rôzne magazíny, je tu televízor, detský kutík pre deti, taktiež bezplatné Wi-Fi. No a čo je dôležité, tak sú tu takéto veľké presklené plochy, cez ktoré sa môžete pozerať do dielne, ako technici montujú na vaše auto ťažné zariadenie. Kým čakám na montáž ťažného zariadenia, tak si môžeme zatiaľ ukázať, aké základné druhy ťažných zariadení vlastne existujú. Toto je taký najzákladnejší typ, pevné ťažné zariadenie, ktoré je napevno namontované na aute, vhodné je pre ľudí, ktorí často nepotrebujú dávať to ťažné zariadenie hore-dolu, používajú ho veľmi často na ťahanie nejakých prívesov alebo na nosiče a podobne. Potom je tu odnímateľné horizontálne ťažné zariadenie, ktoré sa dá takto jednoducho vysúvať, takže keď ho nepoužívate, tak ho máte vysunuté, keď ho potrebujete, tak ho takto jednoducho nasuniete na miesto. Malou nevýhodou tohto riešenia je to, že tento mechanizmus je stále viditeľný pod nárazníkom auta, takže nie je to až tak estetické riešenie. Tretím typom je vertikálne bajonetové ťažné zariadenie, ktoré má uchytný mechanizmus uložený v zadnom nárazníku auta, takže nie je viditeľný navonok. Takto jednoducho sa dá to zariadenie vysúvať smerom dolu. Toto ťažné zariadenie je zároveň môj najobľúbenejší typ, keďže ten uchytný mechanizmus je skrytý v nárazníku a nejako neovplyvňuje dizajn auta. A potom je tu štvrtý typ, takéto pevné ťažné zariadenie určené pre úžitkové vozidlá. Postup montáže závisí od konkrétneho typu ťažného zariadenia a modelu vozidla. V tomto prípade začína demontážou svetiel. Následne sa odmontuje nárazník a výstuha. Namiesto výstuhy mechanik namontuje ťažné zariadenie, na ktoré potom inštaluje korpus. Nasleduje montáž elektroinštalácie, osadenie zásuvky a inštalácia poistky. Ďalším krokom je spätné nasadenie nárazníka, svetiel a vyrezanie otvoru do zadného nárazníka. Pri preberaní vozidla s vami mechanik ešte vykoná skúšku elektroinštalácie, aby ste videli, že všetko funguje ako má. Potom, ako som si prebral vozidlo s namontovaným ťažným zariadením, idem na recepciu zaplatiť a páni na recepcii mi odovzdá tiež dokumenty potrebné pre prihlásenie ťažného zariadenia na polícii. Ťažné zariadenie je na polícii potrebné prihlásiť do 30 dní od vykonania montáže.